Ahojte, ahojte. Opäť sa nachádzame v Pathfinder Kingmaker a opäť sa nachádzame v trónnej sále, ako je našim zaujímavým zvykom. Pri poslednom zastavení sme sa dozvedeli, že Sweet Teeth už sú hotoví so svojou robotou, tak by sme mohli ísť skontrolovať, čo majú nové a poslať ich zase ku všetkým čertom. Čo sa bude určite páčiť obom tieflingiciam. Takže do toho ich domečku. Ono to vyzerá ako zdržovačka, ale prídeme si aspoň na pár bodov. Vypleli sme na Armarchis 540 bodíkov. Je tam milá stará pani, ktorá je celá zelená, ale nie je ork. A nosí taký divný klobúk. Dávala nám hrybíkový čaj a podávala koláče zo žabých očí. No, to je Beldemová. Áno. Čiže aj po nich chcela burinu. Tak doniesli kadejaké korienky a podobne. Veľa z toho sú vlastne veci, ktoré už po nás Beldemová chcela a môžeme ich v princípe predať. Dobre, tak dajme im ďalšiu úlohu. Zmerať obvod jazera Silverstep. Výborné, strašne sa im to zapáčilo. A berú aj udice. A veľa lán. No, jasne. Čaute. No, v každom prípade je to celkom fajn. Došli sme k nejakým pár bodíkom a teda je ráno. Dokonca sme aj vyspatí. Ale ja mám takého feelinga, že asi bude najlepšie ísť vládnuť ďalej. A mohol by som si síce pamätať, kde sme to minule skončili, ale reálne nepamätám si to, tak poďme si to skontrolovať. Čo nás čaká a neminie. Octavia má ešte 12 dní do skončenia jej roboty. Harim 10, tak by sme mohli zatiaľ zabrať niektorý z regiónov. Na Camelands potrebujeme práve Octaviu, ale tu by mohol stačiť Cassil. Tak dáme Cassila, len k tomu potrebujeme nejaké prostriedky. 400 bodov konkrétne, tak by sme asi mali nejaké nakúpiť a radšej rovno 250, aby sme mali rezervu. Aha, tak ešte raz. Áno, už to registruje, že máme peniaze a poďme na to. Výborne. Srandovná krajinka uprostred zaškrtená.
Ja by som povedal tak, že poďme najprv na eventy pozrieť, pretože čakáme, ako dopadne Octavia. Octavia dopadla úspešne, to je fajn. Takže máme už aj tú voľnú a to nám dáva určitú slobodu do ďalšej činnosti. A takisto dedina o močariskách, kde vlastne žije stará Beldejmová, tak čo sa týka jej kliatby, tak ju tu na Harim preskúmal a zistil, že prekliatá studňa želaní, o ktorej miestni verili, že je zdrojom ich nešťastia, je úplne neškodná a nie je postihnutá žiadnou mágiou. Dorsi, odmietnutý snúbenec miestneho dievčaťa, sa snažil použiť studňu, aby preklial vílu, o ktorej si myslel, že očarila, teda uriekla jeho nevestu. Nita, to bola tá jeho snúbenica, použila studňu, aby prekliala svojho otca. Ale napriek tomu, že tie prekliatia zafungovali, tak to nebolo studňou. Bola v tom zapojená nejaká iná sila. A teda sú tam také teórie, že prekliatia nepotrebujú väzbu na... alebo nepotrebujú nejakú silu na to, aby fungovali. Čiže Nita a Dorsi pravdepodobne zhmotňujú tie prekliatia nejakou vlastnou vôľou. Výborne. Takže dostali sme po bodíku. Tam by bolo samozrejme zaujímavé si pozrieť, že ako to bolo aj s tým Bald Hilltopom. Aha, to si pamätám, že naozaj je prekliaty. No a teraz by sme mohli dať skúmať to prekliatie Davika Netla, čo bude niečo stáť samozrejme. A na to máme jedného jediného človeka. Fajn. A teraz, keď už máme rozrobené tie regióny, mali by sme tu na založiť nejaké to mestečko, napríklad tu alebo tu, alebo aj tu. To je také praktické, že je to v jednoduchej dostupnosti hlavného mesta. Založili sme. Pozrieme si dedinku. No, zatiaľ by som nič také zvláštne nedával. Prečo toto nejde? Aha, nemáme splnené volačo, alebo nemáme prachy. Jasné, nemáme prachy. Tak na budúce, zatiaľ stačí založiť. A máme tu nejaké eventíky, ktoré treba riešiť. Bohovia sa na nás usmiali. Máme obrovskú úrodu. A niekto by mal povedať, čo s ňou. No tak. Tu máme týchto dvoch. Dobre, zatiaľ si zapamätáme. Ozajstné majstrovské dielo. Zátišie s citronovou šupkou. Namaľované miestnym umelcom, oslavujú všetci miestni milovníci umenia. Taký majstrovský kus nemôže
proste niekde zapadnúť. No tak to mám je jasné. A má slušnú šancu. Takže myslím, že s dvojtretinovou šancou nebudeme mrhať bodom. Takže toto inak nejde. Dobre. Vlastná publicita. Skupina bardov ponúkla, že za určitý poplatok zloží nejaké oslavné piesne na vládcu. No, tak je to jasné, toto musí manažovať Octavia a tej by sme možno prihodili bodík, lebo ona ešte na tom nie je tak dobre. A v tú ranu nám na toto zostal Christian, ktorý má veľmi slušné šance. Fajn, takže máme rozdelené úlohy a za nejakých skromných 10 dní sa môžeme vrátiť, pokračovať. Povýšenie. No, už jedine regentka a to by sme mali naozaj spraviť čo najskôr. Ale túto príležitosť sme samozrejme nemohli prepásnuť. No a kým uplynie tých 10 dní, tak by som pravdepodobne išiel niekam do terénu. Napríklad môžeme vyraziť do južných močarísk a klejmnúť všetky zdroje, ktoré sa tam nachádzajú. Možno môžeme risknúť ešte jednu vec. Máme tu rekonštrukciu trpaslíčej pevnosti, na ktorú okrem 100 zlatých, teda 100 build pointov, pardon, potrebujeme 30 dní. A je to vhodné pre Kasila. Akurát, že problém je, že nemáme tých 100 klackov, tak si ich objednáme. Tak. Je pravda, že riskujeme do určitej miery incident, že bude Kasila niekde treba, ale snáď to nejako prežijeme. OK, čiže najbližšie, aby sme boli naspäť zhruba o 10 až 14 dní. A čo urobíme dovtedy? Pobeháme, čo sa dá. Myslím, že no, regentka môže povýšiť a môžeme ešte Camelands pripojiť, žiaľ na to treba tú istú osobu, takže pekne postupne. Dobre, takže vraciame sa do trónnej sály. Dragon. Mladý trpaslík v obnosených šatách sa zjavil predo mnou a ukázal mi zvitok. Zvitok kvalitného papiera s nákladnou pečaťou. Hovorí ceremoniálne ako posol. Zdravím, moje meno je Dragon Voradáš. Prichádzam k tebe, tvoja výsosť, s požiadavkou. Alebo, aby som bol presnejší, prichádzam pre kompenzáciu. Štítová cesta, ktorá prechádza cez tvoje krajiny, je vybudovaná okrem iných mojimi predkami členmi klanu Voradáš a to znamená, že im stále patrí, aj keď boli vyhnaní z týchto krajín. Podľa zákona, ak bandita zoberie dom môjho otca a zabije ho, dom mi stále patrí. Takže prichádzam pre to, čo je moje. Pozri sa sem. Zvitok obsahuje vyúčtovanie nákladov na vybudovanie štítovej cesty.
cena zahŕňa položenie kameňov, drenáž a tak ďalej a tak ďalej. Ty a tvoji ľudia ste žili dlhú dobu na území, ktoré právoplatne patrilo mojim ľuďom a slobodne ste používali plody práce niekoho druhého. Mohol by si prosím ťa zaplatiť za prácu, ktorú vykonali moji predkovia? Ja, Dragon Voradáš, požadujem čestne kompenzáciu v mene tých, ktorí už nemôžu ju vybrať. Nežiadam zlato, daj mi dom s obchodom, ktorý bude stať toľko, ako je suma na zvitku. Vidíš, že som kováč a zarábam si počestne na svoje živobytie, ale nemôžem pracovať bez obchodu. Alebo bez dielne, aj tak sa to dá preložiť. Len čo dostanem, čo je moje, hneď otvorím dielňu a budeš mať slušného zbrojára. Zaujímavé. Čiže za cestu chce obchod? To nie je také zlé. No to som zvedavý. V podstate to sú len zlé voľby, môžem ho poslať do preču a prečo by som ho posielal, však je kováč, zíde sa. Dobre, takže ako si želáš, tak bude. Trochu ho to prekvapilo. Nemyslel si, že mu to vyjde, vraj v tomto kraji zlodejov. No dobré, no čo už, takže myslím, že máme kováča, aspoň to tak vyzerá. No a čo ďalej? To je zaujímavé. No, fajn. Takže, mohli by sme to urobiť tak, že tých 10 dní zabijeme prieskumom a keďže sme zabrali južné močariská, tak by sme to mohli spraviť takým spôsobom, že práve v tých južných močariskách by sme mohli zabrať zdroje. Môžeme zostať pri tejto zostave, si myslím. Dobre. Takže mohli by sme ísť zabrať zdroje. Tu je niečo. Takže mali by sme sa dostať sem, aby sme sa k tomu dostali. Toto už sú divoké dire asi. Močariská, tam asi nebude treba ísť. Mohli by sme ísť pozrieť do tej našej dediny, zabrať toto, prepojiť toto, pozrieť kam vedie toto. A to je asi všetko. Toto nevyzerá, že by tu niečo vôbec bolo. Takže je 23. a máme 10 dní približne. Takže môžeme ísť sem. Deň a 7 hodín. Dobre. A na pokraji únavy nás niekto napadol. Treba využiť, pretože potrebujeme popovyšovať personál. I tire. Banditi, no čo chcete?
Toto bude asi pomerne rýchlovka. Šup. Can you make an epic pose? I need inspiration. No dobre. Bandita, bandita a toto je bandita, takže nič zložité. Aha, tu je ešte ďalší. Ale toto by malo ísť v pohode aj na úplnú automatiku absolvovať. No, títo dvaja chlapci to celkom slušne schytali, ale však. Pozbierame, uvidíme. Ešte by tu mali byť nejaké trosky. Výborne. A budeme adresní. Potrebujeme sa bez tak vyspať. I wrote it like I saw it. Takže využijeme skromné schopnosti tu na Lindsay. Yes, yes. Yes. No a trošku menej skromné schopnosti tu na chalaniska. Dobre, a uložíme sa na oddych. Tú nočnú zostavu nemusíme vlastne ani príliš meniť. Zostane to tak, ako sme to vymysleli. Your native Kalish is so far away. You must have seen so much in your journeys. Why don't you ever talk about it? Actually, I have nothing to tell. Not everyone who travels gets to have adventures. Skromný chalanisko. Fajn, takže môžeme pokračovať a zabrať ten zdroj. Zaujímavé je, že tu toho vlastne nie je nejako veľa na zabratie. Vyzerá to, ako keby sa tu dalo urobiť nejaké kvázi kolečko. No dobre. Čiže za 15 build pointov môžeme zabrať nejaké významné vojenské zdroje. OK, môže byť. No, teraz by sme mohli toto prepojiť. A vyzerá to, že tu by sa dalo niečo preskúmať. Dobre, môžeme to vyskúšať. Toto by sa mohlo dať uzavrieť. Áno. Ešte by sme mohli aj sem dole. To nevyzerá príliš dobre, toto už ide mimo oblasti. Skúsime sem. Aj toto by mohlo ísť uzavrieť. Fajn, tak poďme ešte sem. Myslím, že zase začnú byť, áno, unavení. Takže zase ich necháme vyspať.
You are lucky, Raganga. You have Octavia. Treasure her. No way! Without you, I'd never have figured out that I should value the most important person in my life. Thanks, Ekan. You really opened my eyes here. Dobre. Tak to skúsme. Koniec. OK, tak mohli by sme teraz ísť sem. Lebo tu už nie je veľmi kam ísť. Tu vlastne nič iné nie je. Aj keď je to zvláštne, pretože to je dosť veľa územia vlastne nepokrytého. Môžeme ísť sem, pretože sme od Svitis dostali veci, ktoré Beldejmová má celkom rada. Tu sa mi nepáči, že nevstúpime do územia zo spodu, vlastne ako má ona tú chalupu, ale z vrchu. Dobre, tak čo keby sme použili drobný country pick so svetlom a mohla by to na Rega načarovať, nech je sranda. That is not far. To je nejaké podozrivé. Tu bolo tuším ten voz. Už sme u Beldejmovej. No, takže takto. A o čo ide? Máme tu totiž tieto. Aha, takže ona to síce kupuje, ale nie je to za nejakých výhodnejších podmienok. Škoda. No dobre, tak popredáme všetko, čo je predateľné obchodníkom, okrem samozrejme prísad na varenie. To sme si veľmi nepomohli. Toto sú ťažké, ale v podstate lacné veci. A to je vlastne všetko. Aspoň sa s tým nemusíme vláčiť. Môžeme pozrieť, že čo má k dispozícii. No, v podstate to nie je nič nejaké veľmi zaujímavé zatiaľ. V tejto lokácii je v podstate ešte jedna vec, s ktorou by sa dalo niečo urobiť, ale táto skupina má nízky level a preto to nebudem riskovať. Len to držím v patrnosti.
a môžeme ísť do našej novozaloženej osady. Teda sem. Pozrieť sa, čo je tam zaujímavé. V týchto osadách sa totiž usádzajú rôzni remeselníci, ktorí môžu vyrobiť zaujímavé artefakty. Samozrejme potom, keď pre nich splníte nejakú úlohu. A tu je nejaký obchodník, ktorý toho teda veľa nemá, ale môžeme ho použiť. Ako zdroj peňazí. Čiže somár otrasa. Fajn, pomohlo. A ešte sa môžeme pozrieť, či neuvidíme niekoho, kto bude povedzme pomenovaný. Čiže s obyvateľmi sa nedá veľmi hovoriť. Ono je pravda, že ešte by tu mohol byť nejaký... Áno, presne tak, barón osobne. Aha, kováč. Dá sa sem vojsť? Dá, akurát, že tu nič nie je. Tu sa už vojsť nedá. Čiže je to veľmi podobné sídlo ako to, čo sme založili v tej prvej oblasti. A tu je pomenovaná postava, takže tá nás bude určite zaujímať. Ešte si to tu pobeháme celé, kým sa k nej vrátime. Kňaz, tiež užitočné zvieratko. Aké služby ponúkaš? Takže vlastne zvitky a podobne. No pozrime sa. Toto v zásade vôbec nie je zlé. Akurát, že od neho nič nechceme. A mohli by sme sa vrátiť k tejto babe. Ktorá sa volá... Chainia. Asi najskôr. Nož, poďme si pokecať. Chainia. Alebo ako to vysloviť, to je jedno. Môj pohľad pritiahla mladá žena, ktorá vyzerala ako keby prišla z veľkej diaľky. Nech ťa ochraňuje perfektný človek. Som šťastná, že som ťa stretla. O, najdrahší. Prišla ku mne tanečným krokom. Droll je čo? Prízvuk? Ťažko povedať. Uvidíme. Volám sa Chainia. Ale môžeš ma jednoducho oslovať Tulip. Ako moji najlepší kamaráti. Odkedy dnes vyšlo slnko, mala som pocit, že sa stanem súčasťou veľkého stretnutia, ktoré môže navždy zmeniť naše osudy. A stalo sa. Ďakujem perfektnému človeku za tento dar. Ktorý predostrel pred tieto oči, ktoré vidia do budúcnosti. Zaujímavá formulácia. Kto si? Som cestovateľ z nemožných kráľovstiev Vudry. Alebo Vudru. Zaviedla ma sem vôľa bohov.
a moja láska k úžasným dobrodružstvám a prísľub nevyhnutnej pomsty a sľub nevyhnutnej pomsty, ktorá na mňa bola uvalená môjim bývalým manželom, ktorý sa odtedy stal Reverend Sage. To nepreložím takto zaujím, a mŕtvým mužom zaujímavé. Nikdy som nepochybovala, že moja cesta ma privedie k najhodnotnejšiemu vládcovi, ktorý mi pomôže a teraz stojí predo mnou. A tak sme sa stretli, čo ďalej. Tak toto je dosť chaotické. Vybrala si dráhu kováčky a nevie, či neurobila strašnú chybu, ale videla veľa divov, o ktorých v mojej počestnej ríši nikto nepočul a rada by sa o ne podelila, ale nie je schopná písať v našom jazyku a chcela by nejakého dobrého spisovateľa, ktorý by to spísal. Vymenúvala, čo videla, čiže majster Čochek pokrýval tetovaniami prázdnotu a z nich vyrástol človek. Tie tetovania boli také premakané a hlboko významné, že atrament sa stal významnejším ako koža alebo ako meso, tak. No, v každom prípade si myslí, že je predurčená stať sa múzou veľkého spisovateľa. A keby som jej nejakého dobrého písára vedel prifariť, tak by ma vyplatila svojou múdrosťou a radami. Lindsay má rada príbehy, choď sa s ňou porozprávať. Príbeh jej predka Vu Balaka a že je zvedavá, či to Lindsay tak šikovne napíše, ako to ona povie so všetkými farbistými detailami. Zvítala sa z Lindsay. Raz som stretla mnícha z Domu dokonalosti. Bol asket a nejedol celé 4 roky. Počkaj, 4 roky? Si si istá, že vôbec nič nejedol? Možno to bol iba nejaký taký stredne ťažký pôst, alebo niečo ako dieta. Čiže on jedol, aj keď iba trochu. Nie, prečo si to myslíš? Porušiť askézu by bola hanebná slabosť. Nič nejedol. Ľudia ho mali za zbožného a osvieteného muža, ktorého duch bol veľmi silný. Ale keď som ho stretla, napadlo ma, že by mohol byť klamár.
No, Lindsay stále neverí tým 4 rokom. A Shinya jej hovorí, že keď sa bude venovať takým nepodstatným detailom, tak ako si minie to hlavné v tom príbehu. Takže chcela ho usvedčiť z klamstva. A použila na to šejtána, ktorý jej držil láskavosť. Tento zemný džin sa postavil pred mnícha a zaspieval pesničku. A v tom momente pustovníková tvár sa skrivila a prúd kameňov vystrelil z jeho úst. Predstav si to. Zjedol kamene, aby naplnil svoj žalúdok, aby sa zbavil bolesti od hladu. Zjedol dosť kameňov, aby zaplnil žalúdok a prežil. A nikdy nemusel znovu jesť. Tak toto nebude fungovať. Samozrejme, že napíšem ten tvoj príbeh, ale pochybujem, že sa stretne s nejakým veľkým úspechom, pretože je proste príliš neuveriteľný pre našu provinciálnu audienciu. Odvrátila sa Lindsay s mierne vinným úsmevom. No, nebudem sa do toho ukladať, nech si to babí vybavia. Možno nie som taká dobrá v rozprávaní príbehov, ako som si myslela. Koniec koncov prerozprávať príbehy doslov nie je to isté, ako ich iba pozorovať. Možno som si zle vybrala, keď som sa chcela stať niečou múzou. Pokiaľ dokážem zodpovedať túto úlohu, mala by som sa venovať tomu, čo som vždy chcela robiť, výrobe zbraní. V podstate chce po mne, aby som jej pridelil nejakú dielňu. Ale chce povedať ďalší príbeh, ktorý jej naša konverzácia pripomenula. No dobre, to bude určite zase dlhé. Takže rozprávala jej ten príbeh žena s očami v dlaniach jej rúk. Zaklínač alebo zaklínačka Mahka Abhikara sa rozhodol alebo rozhodla stať nesmrteľnosť. Aha, to bol on. Takže chcel sa stať nesmrteľným. A s takým predurčením alebo presvedčením začal svoj život žiť, že esencia toho života sa utlačila do všetkých jeho ďalších vtelení. Stal sa veľkým dobyvateľom, požieral meso svojich nepriateľov a sluhov, aby nadobudol ich silu. Jedného pekného dňa zjedol celého tigra, čím získal jeho hnev a hlad. A potom zjedol aj seba. Po rokoch mladý princ menom Pursuau Vagbha zničil jeho ríšu, zabil všetkých jeho generálov a teda bolo to asi Mahkové telenie.
ale nakoniec bol aj on porazený v boji a jeho ríša umrela spolu s ním. Ha. Lenže padol vlastne v boji s rakšasami, polo ľuďmi, polo zvieratami a je tiež zrodil Mahka Bihkara. Zaujímavé. Vždy sníval o tom, že zanechá niečo na tomto svete, aj sa mu to podarilo, aj keď nezrovna spôsobom, ktorý si predstavoval. Jeho meno sa nestalo nesmrteľným na bojovom poli, ale v posteli obklopený konkubínami. Teraz nevie, či má byť môj radca alebo frajerka. No výborne, tak to je iná chaotička. Dobre, takže... Shinya Vudrany hľadá skúseného autora, ktorý môže napísať knihu o jej dobrodružstvách. Tak už sme jej prifarili linzy. Dá sa s ňou ešte kecať ďalej? Zjavne áno. Dobre, takže... Či by sme jej nemohli pomôcť s delikátnou situáciou, čo potrebuješ? Toto napísal môj otec, podáva mi zvitok. Pre rodinu, ktorá žila storočia blízko domu mojich príbuzných v Absalome. Život nás rozptýlil po celom Golarione, ale nikdy sme sa nevzdali túžby znovu stretnúť s tými, ktorých sme kedysi poznali. Môj otec ma požiadal odovzdať tento list členovi tejto rodiny. Ak by som niekedy na nejakého narazila, a zistila som, že jeden z nich žije neďaleko, volá sa Hasuf a má obchod vo vašom hlavnom meste. Ale musím sa priznať, že som dosť nervózna, aby som ho stretla. Mohla by som sa od samej nervozity správať nepatrične. Mohli by ste mu doručiť tento list za mňa? No výborne. Mohla by si mi povedať niečo o sebe? Ako si sa sem dostala? Počul si o Rudrakavala? Vysoko v Vudranských horách leží Adharm. Kláštor so zbožnými a oddanými mníchmi, ktorých úlohou je krmiť mŕtvého muža, ktorého telo pokryté zelenou kožou pláva v čiernom kovovom oltári, ako medituje. Sa vznáša nad čiernym kovovým oltárom, keď medituje. Keď žil, ten Rudrakavala bol jedným z najnásilnejších rakšasov. Jedného pekného dňa, ako sa zastavil na brehu rieky, stal sa hľadačom pravdy. A tak stojí po tisíce rokov nepohnutý, zaujímavé. Vyrástlo nad ním a okolo neho veľké mravenisko, ale toho vôbec
nerozptýlilo. Uplynuli tisíce rokov a Diomazul, boh vojny, ho prišiel navštíviť a slúbil mu akúkoľvek odmenu. Rakšasa si vypýtal všetkých 8 mečov tohoto boha a keď ich dostal, zahnal Diomazula do bludiska a potom spokojný so sebou si sadol a oddychoval. Ostatní bohovia prišli na to, že vojna skončila. Ale takže prestali vojny, možno by bolo lepšie to preložiť. A kvôli tomu bolo ťažšie riešiť konflikty a udržiavať poriadok, tak začali hľadať chýbajúceho boha. Lepšie povedané, našli mladého hrdinu a dali mu za úlohu nájsť a zachrániť Diomazula. Ale toho odradil zjav trojhlavého rakšasu. A pokiaľ jedna hlava čítala Mizravred Brahmordiu, druhá čo bola? To neviem. A tretia popíjala víno. Hrdina sa neodvážil bojovať. Ale rakšasová žena sa do neho zamilovala. A som to ja, čo teraz stojím pred tebou. Uspala som Rudrakavalu, zatiaľ čo môj princ zobral jeden z jeho mečov a odtiaľ všetky tri jeho hlavy. A ja som ich ukryla na tajné miesta, kde ich môj snúbenec nikdy nenájde. Zaujímavé. Pamiatka na moju zradu zostáva v jednej z tých hlav. Dúfam, že nikdy nenájde cestu späť na jeho ramená. Zaujímavý príbeh, teda veľmi logicky nie je. V tvojich príbehoch je dosť preháňania. Áno, to často hovoria o Vudrani. O obyvateľoch Vudry asi. Vraj je proti jej prirodzenosti klamať a šíriť blbosti. Bol si niekedy v Nisvane, je to hlavné mesto ostrova Jelmerej. Mesta tisícich striech, nad ktorými vanujú tisíce hodvábnych zástav. Nie voda, ale najlepšie víno tečie v ich jantárových fontánach. Jeho najúžasnejším šperkom je Dom dokonalosti. Sú domy dokonalosti, kláštory, v ktorých trénujú najlepší bojovníci. Čiže dva z tých kláštorov sa dostali do nejakého sporu. Vlastne ten prvý kláštor žiarlil na druhý.
No, čiže začali provokovať súboje. Nisman vyzeral, ako keby ho prešlo zemetrasenie. Videla som to na vlastné oči. V tom živote som bola arogantný majster v neblikajúcom plameni. A moja pýcha vyžadovala vojnu. Vedela som, že moje dni sú spočítané. A túžila som len potom, aby som videla triumf neblikajúceho plameňa. V mojej arogancii som nevidela, ako veľa trápenia to prinesie ľuďom. No. Aby sme demonštrovali naše majstrovstvo, nezabíjali sme nepriateľov, ale demonštrovali sme svoje schopnosti na obyvateľoch, ktorí umierali po tisícov a my sme sa nestarali. Naši študenti potajomky zorganizovali turnaj nevidenej Mercy, to je niečo ako zlutovanie, ktorý sa odohral na moste ponad priepasť. Bojovali a bolo dohodnuté, že tí, čo prehrajú, sa žiadneho nebude im preukázaná žiadna milosť alebo žiadne zlutovanie a budú zhodení do priepasti. Na Sumraku bol most kompletne prázdny a videli sme my majstri, ako arogancia oslabila naše kláštory a pripravila nás o budúcnosť. No, paráda. Že prisahala, že všetky jej ďalšie vtelenia budú priame a nazvime to, že pravdovravné. No, dobre. Páči sa ti v mojej krajine. Máte takú zvláštnu kuchyňu. A koboldi, to sú také zaujímavé stvorenia. Vo Vudre ich nemáme. A tie nadrzlé stvorenia veverice. Nikdy som nič také nevidela. Ale táto krajina absentuje tu poriadok. Nemáte kasty, takže preto tu nie je poriadok. No, pekne. Povedz mi o Vudre. Je to krajina zázrakov, ktoré ste nikdy nevideli vo vašej ríši. Bla bla bla, stará je 50 tisíc rokov, teda je ďaleko staršia ako zvyšok sveta, ktorý vyrástol okolo Vudry, aby sa stal jej vonkajším plášťom ako škrupina. No, pekne. Čiže je to niečo také kvázi, ako keby trošku indické, alebo na ten spôsob. A Perfect Human je ich hlavný boh. Volajú ho tiež Irori, majster majstrov. Je Maharadža všetkých bohov. A tak ďalej, a tak ďalej.
Takže ty si bola kedysi vládkyňa? Áno, som z rádžovskej kasty. Hoci som stratila všetky moje zeme. Raz som vnikla do starodávneho mesta mŕtvych, ktoré ležalo skryté hlboko v džungli. A veľké zlo sa vrátilo spolu so mnou do môjho kráľovstva. Makaky zo Sikári, besné a nakazané chorobami zamorili moju krajinu a tak ďalej a tak ďalej. Šarlátový vietor to nazvali. A moji bojovníci neodolali presile. No, úžasné. Nuž, ďalší z neuveriteľných príbehov. Hovorila si o pokladoch v tvojej domovine. Lakomosť je nebezpečná, no to určite. Takže, či sme počuli o konzorciu za spisu, čo je únia najlakomších kupcov celého Chiliexu. Konzorcium sa tam zistilo niečo o opustenom paláci princeznej Čaji, ktorý mal byť naplnený obdivuhodnými pokladmi. Keď sa pokúšali k ním dostať, tak prebudili zlého ducha, ktorý nabral podobu bielej kobry. Bla bla bla. Zle sa to prekladá, lebo sú to úžasne chaotické vety. Tak si to len preklikáme. Jedno horšie ako druhé. Dobre, porozprávajme sa inokedy. Čau. Fú, to bolo vyčerpávajúce. Tisíc a jedna otázna storka. No, áno, presne toto. No, uvidíme. S tým sme asi skončili. Inak v tomto, alebo vlastne v každom z tých mestečiek, alebo dedín, alebo proste usadlosti, ktoré založíte v tých novoobsadených končinách, by ste mali získať aj nejakého remeselníka. Tak možno, že toto je zrovna o tom. Poďme teda za tým Hasufom ukázať mu ten list. Za to jednoznačne nič nedáme. Máme ešte kopu času, pokiaľ viem. Pozrieme, skontrolujeme. Hej, 5 a 9 dní. A tuto ešte oveľa viac. Takže môžeme v pohode ísť do hlavného mesta a cestou ešte zabrať opustené laboratórium, čím získame nejaké body čarodejníckému levelu. No, to ti veríme. Ešte nie. Zaberieme. A teraz si oddychneme.
Lighten up, Abner. Let it go. I've buried so many friends and family that you could fill a whole cemetery with their graves. Your drunken friends aren't family. You don't respect the dead. Better keep quiet. Chlapci si zjavne rozumejú. No a teraz už môžeme ísť rovno domov. A ideme priamo za Hasufom. To bol vyčerpávajúci dialog s tou pseudo-intkou. Pochybujem, že ten slovný guláš, ktorý z nej vypadával, má nejakú ďalšiu informačnú hodnotu. Takže poďme za Hasufíkom. Nejaká baba z Vudry ma požiadala, aby som ti dal tento list. Vraj sa vaše rodiny poznajú. Zobral list z mojich rúk, zlomil pečať, prebehol riadky, zbledol, roztriasli sa mu ruky a vychutnal si roztrhanie listu na malé kúsočky. No, zjavne. Čiže nebola to zrovna nejaká obľúbená rodina, ani obľúbená osoba. Potom sa trochu ukludnil. Asi nevieš, čo v tom liste bolo a to je ten lepší prípad. Pretože určite sa nechceš zapojiť do nejakého sporu medzi dvomi rodinami žijúcimi na opačných koncoch sveta. Urobil si, čo si mal a ďakujem ti. Aj keď ten list napísali obyčajní zradcovia. OK. No, mohli by sme sa teda prejsť naspäť. Ešte stále by sme mali mať dosť času. Aj keď asi nejaké vyspatie cestou to bude chcieť. Fajn, takže naspäť sem. No už začínam byť unavený, ale tam sa dá celkom pekne vyspať. Zaujímavé je, že tí ostatní neboli už unavení. Iba ja. All according to plan. Takže ideme priamo za tou... Čiže obchodník... Tu mi nedáva pokoj tento kováč. Ha ha ha!
poďme jej povedať, ako to dopadlo. Takže Hasuf roztrhal list na kúsky, preklínajúc vašu rodinu. Nebol potešený, aké smutné, a zase nejaký ten príbeh o bojovníkovi Chorchorovi, ktorého matka bola bielý žralok. A tak ďalej. Opäť ťažko povedať, či toto môže byť na niečo dobré, tak si to len tak prejdeme. Za tie strašné príbehy sú aspoň skúsenosti, to je fajn. Takže naozaj. Čiže jej rodinní príslušníci preliali veľa krvi, pokúšajúc sa zničiť Hasufovú rodinu. Ale zároveň boli aj prví, kto hľadal nejakú mierovú možnosť. Zas ďalší chaos. Úžasné. No, dobre, to sme si moc nepomohli. A Shainia sa chce vrátiť tak k svojmu remeslu. No dobré. Divné, ale budíš. No, keďže som patrične unavený, tak by sme si tu mohli dáchnuť. Čiže nič nové, je tam akurát kňaz, u ktorého sme ešte asi neboli. Ale tak hlavne si oddychneme. 8 hodín. A môžeme sa vrátiť do hlavného mesta. Ja by som povedal, že ešte by sme mohli toto prepojiť. Ale však uvidíme. Je hlavne prvého. A začiatkom mesiaca sa zvyknú nejaké tie joby zjaviť. Takže pôjdeme rovno do trónnej sály. A uvidíme, čo nové. Jod. Prinášam vám veľmi nezvyčajnú správu. Jubilos napísal esej o vašom panstve. Áno, takže toto je tá esej. Úžasné, takže jeho neuveriteľným štýlom píše o tom, aký sme zaopiční, aj keď je pravda, že uznáva, že miestne podmienky môžu za to, že zaostávame viac ako zrovna ja. Veľmi zábavný článok v podstate. A
Cassio, čo chceš? Čiže... Naberanie vojačikov pokračuje, ale majú taký problém, že nemajú dosť dôstojníkov. A otázka v zásade znie, či má najať Swordlordov. Alebo kúzelníkov. No však ty si vojak, ty lepšie rozumieš. Čau. Čiže bude sa dať aj armáda znovu upgradenúť, čo je v pohode. A už je tu Kasilko. Dobre, poďme sa pozrieť, čo nové. Ďakujeme. Ďakujeme. No a vyzerá to tak, že... Musíme nejakým spôsobom počkať do ďalšieho dňa a potom ďalších 5. Takže na tomto mieste by sme si možno mohli položiť otázku, že čo ďalej? No sme na tom dosť slabo. Ale zatiaľ žiadne nové udalosti nevyplávali príliš. No len povýšiť armádu môžeme až za 3 týždne. A tu budú ešte ďalšie veci. Navrhujem teda, aby sme pre dnešok skončili a ďalšie pokračovanie bude pravdepodobne až od ďalšieho dňa. Samozrejme sú tu také úvahy možné, že by sme išli ešte na ďalšiu expedíciu. Alebo by sme mohli sa ešte venovať stále takému tomu papierovému vládnutiu. Takže uvidíme na budúce.